Takže čaute ľudia, vítam vás z tohto videa. Dneska tu máme druhý diel z Minecraft Hardcoreu s Damien.cz. Dneska si postávame nový dom, tento diel bude trošku slabší, lebo som tam len stával, bol to timelapse. Takže určite si to pozrite, ale nebude to také záživné ako ďalšie diely. Takže môžeme ísť na to. OK, takže čaute ľudia, vítam vás z tohto videa a dneska si ukážeme, čo sa zmenilo. Takže toto je Damien.cz barák nový, boom. Boom. Jo, to je môj barák. Okay. Mám full iron, lebo ja som už toto točil. Pred tomto videom som to točil, ale neložilo sa mi to. Lebo som to kontroloval, neložilo sa mi to. Ja neklamem, bra! OK, a postavil som tento dom. A... ja kamera hovorím jak deb. OK, mal som tu 27 ironu, ale proste... ja už som vykraftil iron a potom som zistil, že mi to nenatáča, takže GG. No jo. Ja si zistil, že mi chýba 2 irony, aby som mal celý žesný, áno, to je nie fér, protože totálne to nie fér. Nemáš 2 irony. Vôbec som ho neukradol z PC7. Oho. Ne, prestaň. Daj to sem. Nechaj ma prosím, ja zomrem. Daj mi to železo. I need it. Do prdele. Ďaká. Skôr, že 7, nie? Ne, ja som povedal 7. Dávaj to ešte ty. Ale ja som nepovedal 7. Ale povedal si 7. Nepovedal. Povedal. Kamu drž? Ja zatváram. Povedal si. Ľudia, nechajme robiť nenormálnych ľudí, nenormálne veci a poďme sa vrhnúť na stavbu domu, takže teraz tu máte dlhší timelapse. Takže wuhuu! OK, tak sme ľudia späť, ja už mám všetko hotové, čo te... A ja mám všetko hotové, oh my god. Kamo, toto video bude len o timelapse, wow. Tento život je tak strašne zaujímavý. OK, tak ja idem naskôr k Damien.cz-ovi. Nie, ja idem k tebe. OK, no tak dobré. Všetky nástroje som minul, úplne všetko som proste minul. Kamo, ja som úplne beživý. Si minul úplne celého život zázmí. Ty vole, ty je hustý. Ale ja nemám ešte steny tam vnútri. Lebo ja nemám vôbec drevo. Ako si začiatok vypadá takú... No... akože ešte sa máš dokončené, jasne, dávam som sa. Jo. A chcem tu ešte urobiť bazén. No, akože vypadá to dosť uvažil, no. Chcem ešte bazén. No, tak čo, poď za mnou, ty boj, to môj... Tu neviem, čakaj na mňa, musí ísť. Dobre, pane. Dobre, pane. Tu vidíte, bezpečnosť je dobrá. Čum na to, ako ja som stavbu spostavil. Kámo, to je dosť pekné, kámo. Ako, kámo, vidíš? Ešte kástu nieku. Mám jednu otázku. To si robil tých 40 minút, alebo ten bazén? No, skôr ten bazén. Je to vidieť akože, OK, nič. Ale je to pekné, je to veľmi pekné. Vážil si docela. Aj ten bazén sa mi ľúbi a ja tak chcem mať bazén. Takže... No. OK ľudia, ak sa toto video páčilo, dajte like, odberte, sa ďalšie video, sa čau.